Dobrá práca. Atestácie zvládnete ľavou zadnou. Ďakujem, doktor Vlk. Alexander. Ty si Lukáš, však? Áno. Náš potenciál. Ďakujem. Ešte sa musíš naučiť trošku myslieť a cítiť pod tlakom. Áno. Ale veď nikto učený z neba nespadol. Ani ty? Tak ja už vôbec nie. Na všetkých školách sa učiteľky predo mnou triasli. Enfant terrible, v tom najhoršom zmysle. Ahoj, cuky. Hovorí ti niečo proxemika? Osobný priestor. Ústup. Čo ti je? Nič mi nie, čo by mi bolo? V noci si bol niekto úplne iný. Pochopiteľne. Dúfam, že si nebola tak naivná, aby si si myslela, že Paho ti bude svoj chvost ukazovať navždy. Čo? Samci Pávo. To sú tí pekní. Slepice, teda samice, sú často škaredé, nevýrazné. A samci Pávo ukazujú svoj krásny chvost vtedy, keď sa chcú páriť. No a ja sa práve nechcem. Aha, takže teraz budeš na mňa odporný? Jak odporný? Je takýto som stále, neovplyvnený hormónmi. To nemyslíš vážne. Čo? Ale úplne smrteľne vážne. Tak, ak hormóny môžu ovplyvňovať správanie žien každý mesiac, prečo by to u nás bolo inak? Pozri sa. Zlatko, bola to krásna noc. Krásna noc. Ale tak skvelej ženy by bolo na takého chlapa, ako som ja. Škoda. To si chcela počuť? Prepáč, že si musel byť svedkom tohto. Nie, úplne pôjde. Doktor Martin, jak ťa očakáva, dnes máš kolečko u ňoho. OK.